beží to. Beží a sviatky bežia, dni bežia a už zase ideme na cintér. Zapáliť s tým našim tí sviečky a tí kvietka doniesť. Ja len rozmýšľam, že či by nebolo lacnejšie, keby som im zebral nejaký chlebík, alebo nejakú bombonier, alebo kávičku, zoberiem lichovanú kanvicu a že by som si tam posedela pri nich. By to asi lacnejšie vyšlo. Však keď kto bude chcieť, nech si chlebík zebere, bombonieru, takisto kávu, keď nie, zeberem domov, vypijeme doma, zjeme. Lebo tí kvietka, nie je to drahé, ja nehovorím, však volá sa Mučinancov, tí majú také najlacnejšie, 8 € kytička, žena hovorí jeho, že 10 €. Ale ja to neriešim, lebo keď je to kvalitné, však to sú kvalitné produkty. Koľko razy mi to vydrží, až pokiaľ to nedonese na cintorín. To a to už je čo povedať. A káhance, aké majú parádne, aké chcete, jednodňové, dvojnové, trojnové, päťnové, mesačné, ročné, a potom ešte aj také, že koľko chcete, aby horeli, aj také majú. Všetko je. Vravím, nemám problém, zaplatím, koľko chcete peňazí, aj tringel nechám, zaplatím kartou, hotovosti, prstenom, či len chcete, zlatom mám, zuby ešte pomáme, všetko mám v dispozícii. Krúcia hlavu, že to není možné, že to u nás v Číne a v tomto, vo Vietname, že takýchto spokojných a šťastných dôchodcov nemajú. Nuž, to je tá sociálna demokracia. Na nás sa myslí v prvom rade, my dôchodcovia nás vedia oceniť, že my sme tu čosíka robili, zanechali a že potom žijeme tak, ako žijeme. Ešte nám zostane ešte aj na kúpele, nám ostane ešte na darčeky, tak toľko máme aj ešte aj na knižkách, koľko razy po 10 000 € máme a dáme našim vnukom, právnukom, lebo keď sa im nechce robiť, tak my musíme čosíka dať, aby sme ich v tom trošičku podporili, aby z nich čosi bolo. No a teda, sviatky sa blížia, uvidíme, ako sa tu prižil, aby pekné počasie vyšlo, len aby to nedopadnulo. Dávajte si pozor, ako môj sused bol minulý rok zapáliť svojej žene Marienke tie sviečku zabudol, ale nezabudol si zobrať pálené, 2 flašky, možno aj 3 ich tam mal. Sedel, vyprával sa, snul, lebo však chýba mu tá jeho žena, to si každý uvedomí. Vypil jednu flašu, druhú, tretiu, po tretie už bol taký celkom našrobovaný. Pozeral sa na tú Marienku, na ten kamenný vytesaný a hovorí: Marienka, vidíš to, moja žena milovaná, ide to aj bez rečí. Vypil si, no. Nekecala mu do teho, ako sa vypráva. Bol spokojný a šťastný. No ale keď nebudeme vyprávať my tým chlapom do toho, že oni sú potom neschopní, nevedia sa pohnúť v ničom. Potom sú stari hotoví, nevedia nič poriadne spraviť, a keby nemali nás, ženy, tak neviem. Potom by až boli hrdinovia. Potom by až dýchali, že mali sme si svoje ženy vážiť. A to je dôležité. Vážiť si jeden druhého, vážiť si to, čo máme, a nie to, čo nemáme, lebo toho, čo nemáme, je mnoho viacej ako toho, čo máme. Ale na prežiť si nám to bohato stačí. A neviem, koho sa mám poďakovať. Asi Pánu Bohu, že mi tak osvietil rozum, že si toto uvedomujem. Ďakujem, s láskou, vaša Boženka.